Poďte si so mnou aplikovať prso nechty do 10 minút tým správnym spôsobom. Príprava nechtov je tým najdôležitejším krokom v celej aplikácii, preto ju určite nepodceňujte. Celá táto príprava začína umytím rúk mydlom alebo saponátom na riad, čo nám pomôže nechty odmasniť. Nechty je následne ideálne skrátiť do takej dĺžky, ako je náš lepiaci pásik. Pokračujeme so zatlačením nechtovej kožičky, ja si ju rada aj odstraňujem, ale tento krok je úplne voliteľný. Následne si vyhľadám hladšiu stranu buffera, pomocou ktorej si strsním a zmatním celý povrch nechtového lôžka. Je dôležité, aby bol celý nechet úplne matný. V ďalšom kroku si nechty pretreme dezinfekčným obrúskom. Nechty si už následne po tomto nechytáme, mohli by sme preniesť masnotu a špinu naspäť na nechtové lôžko. Následne si vyberáme správnu veľkosť pásika, ktorý by mal pokryť celé lôžko. Pásik jemne vmasírujeme a odstraníme ochrannú fóliu. Nechty sa aplikujú pod 45 stupňovým uhlom, priložia sa čo najbližšie ku kožičke a následne sa do nej zatlačia. Nechty je dobré pridržať na 15 až 20 sekúnd, aby sa s lepidlom pevne spojili. Tento proces opakujeme pre každý necht. Nechtom sa správame v prvých hodinách jemne a taktiež sa vyhýbame vode 2 až 3 hodiny po aplikácii. A takto vám vydržia nechty s lepiacimi pásikmi 2 až 3 dní.